Nie sme možno miestni, ale sme zo Slovenska, takže veľmi radi sme, že sme tu, že sme medzi vami a veríme, že sme vám priniesli veľa zaujímavých značiek a rozšírili sme vašu galériu tak, aby ste mohli byť aj hrdí na to mesto, že sa tu niečo deje. Naša spoločnosť vlastne stavia druhú fázu tejto galérie. Prvá bola postavená pred niekoľkými rokmi. No a veríme, že do budúcnosti pribudnú aj ďalšie obchody smerom ku čerpacej stanici, ktorú sa tu o chvíľku otvorí a možno aj nejaký priemysel. Takže veľmi radi sme, že sme to mohli otvoriť. Ďakujeme veľmi pekne za to, že sme mali tú možnosť prísť do tohto krásneho mesta a vidieť ho. Taktiež zástupcom mesta, ktorí nemali možnosť byť tu s nami, ale sme veľmi radi, že s nimi dobre spolupracujeme a že nám vyšli v ústrety, aby sme úspešne mohli tento zámer zrealizovať. Dám slovo naspäť a poďme naspäť. 3, 2, 1, Galéria Kovín je týmto oficiálne otvorená. Rimavská sobota, parádička, nádhera, úplne perfektné. Krásne, pekne, som rád, že ste prišli aj so svojimi ratolesťami. Vidím, že má pomalovanú tvár, aj niečo vyrobené z balónu. Máme tu ešte inak pekné ceny, budú súťaže a tak ďalej, takže pokojne ostaňte. Ďakujeme zástupcom investora, ktorí oficiálne otvorili Galériu Komín práve pred malou chvíľou. Otvára sa ešte samozrejme šampaňko. Treba si trošku uliať. Nech sa zohrejeme. Takže pripíjame na Galériu Komín a ďakujeme teda veľmi pekne, že aj títo ľudia rozšírili možno tieto značky a obchodné centrum alebo túto galériu o ďalšie obchodné značky, čo je úplne super a bude sa to ďalej rozširovať. Na zdravíčko, dajte si a pripíjame veľa šťastia Galérii Komín v Rimavskej sobote. Ďakujeme veľmi pekne. Myslím, že sme spokojní spotrebitelia, že bude tu väčší výber a väčšie možnosti nákupu a nemusíme cestovať do ďalších miest. Napriek veľkej nezamestnanosti je tu peňazí zrejme dosť, lebo ľudia nakupujú stále. No, určite je to lepšie, ako to bolo. A aj som nakúpil lacno, dobrý tovar, športové predajní. Komín mi nechýb. Tak obchody, aspoň na čo pre mladých a komín, to čo nič. Aj tak nič sa už tam nerobilo. Tešíme sa na to, že je tu zase niečo nové v Rimavskej sobote a dúfajme, že to bude prosperovať a že tu bude dobre, že si vždycky dobre nakúpime. A tešíme sa. Soboťania sú radi za každú drobnosť, ktorá sa tu postaví. I'm gonna show it a happy face. I'm gonna give it just happy ends.